Hej, málo moracínu ste popapali. Musíte vádzť moracínu, vádzť junáci. Moracín! Poď sa pozrieť, Peter, aký je ten kárny škaredý. Uj. Ešte ďalej. Poďme ešte ďalej. Ideme tu raz. Ideme ako na to. Musíme bať. Nerob zlobu. Ej, boha, golem. Vyskúšak. Tak, presne tak. Čo je? Ja nemám jednu sladku. Ja si to inak úplne presne som to vedel jednoducho. Tak máš nové tenisky, stož. No, ešte točíš? Už netočíš?